Je oveľa plochejšia tá štruktúra pre rozhodovanie a preto rýchlejšie vedia tie výsledky dodať a reagovať na ten trh. Pán Šušťala ráno hovoril, že potrebujeme rýchlosť. No a čo je na to liek, čo už je dávno vymyslené, pred 10 rokmi som na Svetovom kongrese v Rotterdame prezentoval to, ako potrebné je naše predvýrobné etapy rozdeliť na malé šprinty. Robí tzv. Dynamic Strategic Insights, čiže stále pozrime do toho, čo zatiaľ máme a čo už vieme robiť. Napríklad v Číne sa robí to, že v predvýrobnej etape sa už pripravuje tooling, čiže už nástroje preto, čo sa bude vyrábať, už tam sa pripravuje, lebo to nám zvyšuje tú rýchlosť. Takže tento prvý slajd, ktorý som tu dal, je, že agilný znamená byť dynamický, svieži, progresív. Agilný znamená vlastne byť to, že reagovať na trh veľmi rýchlo. A ako to vieme spraviť tak, že dáme ľuďom voľnosť. Nebudeme mať šéfa, ale povieme, vy šiesti máte toto a toto navrhnúť. Máte na to 3 mesiace a po každých 2 týždňoch chceme vidieť medzivýsledky. A tento prístup, tá voľnosť motivuje ľudí sami od seba veci riešiť. Skončili časy, kedy nejaký manažer mohol diktovať a urob to a potom to a takto to nakreslí, keď si konštruktor alebo technológ. Skončili časy. Vývoj je taký rýchly, že tých odborníkov potrebujeme mať a keď ich máme, tak im dajme voľnosť. Steve Jobs povedal, nekupujem si ľudí do firmy preto, aby som im hovoril, ako to majú spraviť. Tak ako pán Drahoš povedal, prvé, čo urobíme, povieme, prečo treba spraviť a nechám im voľnosť, aby dosiahli čo najlepší výsledok. Takže na tomto slajde mám povedané, že agilný prístup použiť tam, kde chceš navyšovať hodnotu, kde chceš byť na trhu čím skôr, kde chceš vlastne zaujať ten priestor, ktorý je voľný. A tradičný, klasický, používajme tam, kde nám beží už výroba. Ale tam, kde pripravujeme konštrukčné technologické veci, tam, kde pripravujeme prototypy, tam určite treba robiť to. Ak naša etapa trvá nejaké 3 mesiace, maj 2-týždňové šprinty a po každom šprinte vyhodnocuj a hlavne daj voľnosť ľuďom, aby mohli spraviť čo najlepší výsledok. A zaujímavé je, že tá voľnosť je aj motivačný prvok. Tí ľudia radšej robia na projekte, na časti zákazky, kde majú voľnosť, kde sa môžu nejakým spôsobom angažovať, kde vlastne môžu dať svoj prínos. A je taká otázka, no dobre, ak medzi týmito ľuďmi je niekto, kto sa drží vzadu, veľmi nerobí, kto ho z toho týmu vyradí, keď tam šéf nie je? Odpoveď je, samotný tím ho vyradí. Ty 5-6 partíme, to nás nepatríš. Na teba dlho čakáme s tými a s tými vecami, čo si mal pre nás spraviť. Tento slajd hovorí o tom, že prečo vlastne máme tú 3-mesačnú povedzme etapu rozdeliť na nejaké šprinty. Každý bod na tom grafe je šprint. No preto, aby sme vedeli reagovať na požiadavky trhu, na požiadavky zákazníka. Že by vlastne počas tohto vývoja sme boli stále na pulze dňa. Ak to nerobíme, na 3 mesiace sa zatvoríme do miestnosti a potom vidíme víťazoslavne, vidíme, že sme celkom inak prišli, ako sme chceli. Celkom iné už chce trh. Takže preto nám treba stále reagovať, stále komunikovať s tým zákazníkom, koncovým užívateľom a tak ďalej.